Viete, ktorí ľudia dosiahnu viac v živote? Celkovo aj sa menej rozvádzajú a viac dotiahnu veci. A to je taký, že sa tak rýchlo nevzdajú. Ja viem, že sú to možno pre niekoho také tie isté keci, ale ja vám poviem tak, že ja keď idem napríklad na pretekoch alebo na ťažkom tréningu, tak si uvedomujem, lebo som bol behať s tými najlepšími, že tí najlepší, aj keď im je zle, tak sa zapnú a idú. A vlastne, či už v optimizme, naučený optimizmus od Martina Seligmana, vlastne takého svetového psychológa, je napísané, že vlastne či tí optimisti, alebo tí ľudia, ktorí niečo dosiahnu, sa proste len tak ľahko nezdávajú a idú viackrát. Čiže aj tí, ktorí napríklad sa rozvádzajú, tak oni sa rýchlejšie vzdajú. A tí takí odolnejší, oni majú oveľa viac pokusov, ako to zachrániť. Takže ak chcete niečo dosiahnuť v živote, tak sa nezdajte hneď po prvom, po druhom pokuse. Choďte ich 10, 20, viac. To je všetko. Ak vás takéto typy zaujímajú, ako dosiahnuť tak v živote viac, byť spokojnejší, začnite ma sledovať. Majte sa krásne.